slovami, priamo a zblízka. Som presvedčený, že táto skúsenosť nám pomôže, aby sme boli lepšími svedkami Evangelii Gaudium, radosti z Evangelia v súčasnom svete. Svätý Otče, áno, už vo vašej prvej encyklike, ktorú ste adresovali nám, biskupom, kňazom a diakonom, katolíckym osobám a veriacim na to, sme si uvedomili vašu lásku voči chudobným, voči tým, ktorí sú na perifériách, ktorí zaostali, opustili, prirodili. A práve tento pohľad sa usilujeme ďalej na druhý aj s pomocou našich svätých patronov, všetkým svätého Martina, patrona tejto katedrály, ktorý živá a pohľadí sa nemá pohľadenia, aby sa dostatočne opravil pred kráľom. A svätý Martin v tomto chudobnom spoznal Krista. A my sme ho videli, aby som vyjadril našu vďačnosť predovšetkým za to, že ste sa, aj keď máte mnoho hodiny, ktorým ste rozhodnili s nám, aby sme vás zvolili s tým osobom. Prišli sme a sme tu samozrejme zvolili s vás. Ale... Mama! Svätý Otče, vítam vás zo srdca medzi nami, cítite sa tu v našom spoločenstve.